Ahojte priatelia, takže ja vás zdravím pri večernom kľudíku aj so svojím synčekom na teraske. Akorát sme dopapali a ja vám idem niečo povedať k tomu predaju autíčok. Tu už mám nejaké autíčka zoznamy a predaje. Teraz začnem čítať. Teraz si povieme nejaké autíčka, ktoré sú ešte voľné, ktoré som už popredal. A bude to fungovať takým spôsobom, že každý týždeň zakúpime nejaké autíčka a postupne ich budeme pridávať na YouTube kanál. Preto som vám rozposielal linky, link vidíte aj na príbehu, tak ak sa tam dostanete, čo verím, že áno, a potvrdíte odber, tak vám stále cinkne, keď tam nejaké autíčko pridám a aktuálne sa mi môžete potom hlásiť na moje súkromné telefónne číslo, ktoré všetci dobre poznáte, 091 842 959. A teraz si to môžeme zhrnúť. Od rána vám budem dávať potom videjka, možno už niečo večer, ale už je veľmi veľa hodín a som dosť unavený, takže asi to zmáknem zajtra ráno. Začnem dávať autíčka, ktoré sú ešte voľné a kto by mal záujem, môžeme ísť v pondelok potom alebo cez týždeň niekedy na dopravný inšpektorát a prepísať to. Takže zatiaľ mi ostala voľná ešte Fabia dvojková, kombíčková. Ak si dobre pamätám, je to 1.2 Turbo Sport Injection, maximálne v dobrej výbave. Tí ľudia, ktorí sledujú autopožičovňu brm, tak vedia, o aké auto sa jedná. A jedná sa o tú mňou nazývanou šmovlinkou, čiže šmovlinka pôjde na predaj. Ona bude za 2000 eur, s tým, že poprosím 500 eurovú zálohu a 1500 eur vyskladať po 250 eur mesačne. Ako som už povedal, pri poslednej splátke sa ide na dopravný inšpektorát a bla bla bla, všetci to už dobre poznáte. Potom na predaj už nie je ani táto PD-čková, ak to vidíte. PD akože špezetky PD. Fabia, pretože dneska mi zavolala, nebudem menovať, je dobrá kamarátka, ktorá príde pondelok a vyplatí to v keši, takže už nie je na predaj. Musím sa na to dobre pozrieť, aby som vás nepoprietol ani sám seba. Bude mať ešte jednu Fabiu, bielu kombíčkovú, 1.6 TDIčko. Dneska som jednu predal, ale ešte mi ostane jedna. Vo veľmi v pohode výbave, pôjde takisto za 2000, možno 2300 eur. Multifunkčne bola naplnená klíma, elektrické okná a tak ďalej. Neviem presne, či to má vyhrievané sedačky. Od rána vo videách, ktoré vám budem pridávať, tak bude už kompletný rozpis, že je to taký ročník, je taká výbava, rozvody boli menené vtedy, sú tam také pneumatiky, ja vám to auto komplet rozpíšem celé. Toto je len také zhrnutie, aby ste mali predstavu vlastne, aký druh biznisu tu rozbiehame. Takže tak. Zelená Octavia 4x4 diesel 6 rýchlostný dneska sa už predal, takže ani ten nie je k dispozícii. K dispozícii je Fabia červená. Je to Fabia 1.2 Turbo Sport Injection v extrémne dobrom stave. Je to sedan. To, koľko má najazdená, tak to vám poviem potom v popise presne toho auta. Tam ho budete mať natočené, nafotené. Takže to je na predaj. Ibiza kombíčková, dízlová 1.7, ročník tuším 2016 alebo tuším 2016-2015. V stave cukríkovom, naozaj, že žiadna kontrolka nesvieti, tip-top autíčko. Takže tu máme za 2500 eur. S tým, že tam by som poprosil 700 eur, 800 eur akontáciu, zvyšné by sme poriešili po 300 eur, 250 mesačne, ako sa dohodneme. Jedine tieto autá sú voľné teraz, ktoré som spomenul, čiže dvojková Fabia 1.2 TDI,
TDI, TSI, pardon, už ako z aut, to je masaker, čo mne prejde hlavou. TSIčko v kombi verzii, v svetlomodrej farbe, naozaj v dobrej výbave, dobré auto, výborné, po servise môžem odporúčiť. To je, potom je ďalšie biela Fabia, 1.6 TDIčko v kombi výbave, v dobrej výbave, čo sa týka interiéru, kombi verzii som chcel povedať, tá pôjde, hovorím, cez dvojku niečo, podmienky som vám už povedal a ďalšie máme na predaj už iba tú Ibizu kombíčkovú, takže toto sú zatiaľ skrátke. A ešte bude o chvíľu Fabia, taká istá ako je červená, sedan, ale jedná sa o čiernu. Tam je takisto 1.2 motor, je to úplne že vynikajúce. Dobrý kamarát, ktorého môžem aj menovať, Duško Gombol, ju mal. Všetci ho dobre poznáme, vyhadzovať z kocky, náš drobček Šrek. Ten ju mal, tá pôjde po 2500 € na splátky s tým, že aspoň nejakých, ja neviem, 800 €, 700 € by mohla byť akontácia, zvyšné sa vyspláca. Takže tie auta, ktoré sú voľné, vám postupne vám začnem prezentovať, takže dajte si všetci odber na YouTubeko a tam vám pekne pípne, že ktoré auta sú k dispozícii. Zatiaľ sú k dispozícii tieto, ktoré som vám povedal, od rána vám ich začnem prezentovať vo videách. Ak by mal niekto záujem, volajte mi, pondelok sa stretneme a môžeme ísť k notárovi, autíčka si budete brať. Ahojte.